tam by malo byť tento. Reproduktor. Áno. Hej, a nezabudni povedať, že Lukáš Novotný, 3. ulica. Milenka. Milka? Poluchová? No, Kačmaríková. Dobrý deň, tu Tomáš Nikotín hrá Pilionár Lukáša Novotného na 3. ulici. Yes. Váš brat Marian Poluch sa dostal až do otázky za pilión a potrebuje vašu pomoc. Ste ochotná mu pomôcť? Čiže máte 15 sekúnd časomieru, ktorá začína práve teraz. Štart! Čau, Sekro! Očúvaš ma? Očuj, dám ti otázku, môžem si jebnúť alebo nemôžem? Áno, nie. Ale smial sa. Čo? Nie, ja som si chcel dať, no. No však musím. Dali mi to, Musím, bez dobre, začiatia. čau. Počkaj, však nepije.